Ty si to smerovala na taký, taký francouzský styl, jak měla Erika, že? Nie, to tak len vyšlo. Nebol to zámer. A potom sa začala taká ľadová sprcha, ktorú som absolútne nečakala. Mne trochu vadí ten prsten na rukavicích a trošičku mi připadá, jak kdyby si trochu do Eriky prostě vsouvala s těma rukavicema a vím, že včera už tady byla zmíněna trošičku baretka, jo, že nevím, trochu mi tam to háže prostě do toho včerejšího outfitu. Taková míchanice prostě trošičku nás dvou. Neviem, podľa mňa môj outfit je úplne, ale úplne odlišný od vášho. No, mne sa proste zdá, že trošičku mňa okopírovala v tom kabátiku. Neviem, proč mi to tak akože připadá, ale nejak proste mi to v tom evokuje. Natália, ako tvoje obrovské čierne pončo, ako ho nazvala v podstate aj Janka, že to je vhodné tak na turistiku od niekam do lesika, sa nedá porovnať s mojou pelerinou, ktorá je ako jemná, je proste elegantná. Mne to proste pripadalo moje pončo, ale v takovej jemnejší, kratší verzi. Ja by som možno ani tak nepovedala, že okopirované, lebo mala si to fakt zložité. Ako posledná je strašne problém vybrať niečo také, aby to nebolo okopirované. Čiže za mňa to okopirované není. Tak ja neviem, ja si myslím, že moje outfit sa nepodobá ani na jedno dievča. Si myslím, že je práve že úplne iný. A hlavne ono, keby som si napríklad dala kabatík, tak by som kopirovala Julku, keby som si nedala nič, tak by som Janku, keby som si dala dlhý kabát, tak by to vtedy bola Erika. Každopádne fakt tie kozačky, rukavice a ten pařížský styl, to je hodne ako teda to moje práve. Mi príde, že je to hodne docela i okopírované. No nemám ten pocit, že by niekoho kopírovala. Ja som toho názoru, že je piatok, už ich ja obudovať nemôžem, tak ukázali svoju pravú tvár. Tak myslím si, že Simča určite si to nechtela na jednu stranu trošičku priznať. Ale ono má zase úplne niečo iné oblečené. Áno, ale má kožené rukavice a kosačky. A baretku. No, baretku nemiela. Tenisky, vieš. No ne, ale tak sa aj inou barvu minimálne. Simonka, tak si mala celé šlapky. Podľa mňa okopirované není nič, pretože je to zimný outfit, jesenný outfit, je v takom období je zima, rukavice treba, vysoké čižmy takisto, čiapočku krásna, takže ja si myslím, že no čo je tu okopirované? A počka, keby si dala druhé rukavice? Že by mala semišové, tak tiež by okopírovala? Ne, tak to už by si ale neřekla, ale sú černé. Aha, a sú pozrieš, kožené. Aha, pozrieš, tam aj prsie, takže toto za mňa okopírované. Tak ja som taký mela prsteny, taký to môžu říct, ale chápete, kožené rukavice a kožené rukavice sú úplne stejné proste. No nie sú úplne stejné, lebo ty si mala úplne obyčajné rukavice, to sú také zvláštne. No, neviem, tak to sú kožené rukavice. Dobre, ja za som, mňa. Že neokopírovala. No ja si sama neviem vysvetliť, prečo Erika spustila takúto debatu. To, čo predviedla Erika, to bola normálne, že rána medzi oči. Ako toto, ja som si najprv myslela, že žartuje. Ty si Simonka dokážeš uznať, že nemá pravdu? Ne. Asi bych neřekla. Z toho, co jsem slyšela od ní, tak mi přijde, že se snažila hodně obkecat. Tady jde o to, že jsme v soutěži a že má si vymyslet svoje věci, svůj outfit a má mít něco originálního. To je, kdyby já si obula červené kozačky tady jak Janka, abyste mi řekli, že to je v pohodě. No ja, že keby si nebylo. Si dala ty také, že čierne kozačky? Skôr by som to prirovnala, prepáč, Erika, že podľa mňa si kopírovala Janku, lebo si dala slnečné okuliare ako malá Janka. Tak ako teraz? Ideme domov. Zruši súťaž. Ale tak ona měla zase úplne iné a ja úplne iné stylovie. Proste to sú černé rukavice za mňa a černé kozačky. Máš si obidve čierne okuliare, tak si ju kopírovala. Nie? Ale neměla černé okuliare. Zlato černé okuliare mala. Nede měla. No, ja si myslím, že Erika sa naozaj ukázala, je to jedna zákerná, naozaj ešte detinská baba, ktorá proste silou, mocou chce vyhrať. Erika je veľmi ambiciózna, podľa mňa to chce vyhrať a preto bola taká, že chcela presadiť ten svoj názor. Celé zle. Tak babi, opýtam sa, keď bola podľa Eriky ona Francúzsko, ja som tiež vraj Francúzsko, tak ktorá je krajšia Francúzska podľa vás? No, ak vás porovnám dve, tak samozrejme, ak vás porovnám outfitovo, aby som si vás tak vedľa seba postavila, tak za mňa by si bola ty výhra, pretože viacej sa mi to páčilo, ako si bola kombinovaná. Teraz kto? A takto. Na koho pozeraš? Na mne. Na Eriku, či na, lebo si bola ty. Na Francúzska. Teda je Simonka? Ja, takže Erika. Áno. Takže Erika by bola krajšia ako Simonka, hej? A keď ich porovnám, tak áno. Keď sú tu dievčatá, ktoré chcú vyhrať, tak asi sú už také, že už tiež majú toho dosť, takže
fakt, jak říkám, kdybych si já jako dala červené, štýl, tak taky dostanu tady seřvané, chápeš? A jako mi přijde, že vy to berete takže jak to, nic. Takže to farba nie je už o týchto barva, pánkach. Ale to, že to nemá ani podpatek, má to úplně stejnou platformu, jak jsem měla já, chápeš? V ringu ty kokos vybombujem a jdem domov, ne? Erika, tak já si pamätám, že pokiaľ si teda pamätám, tak ty si mala úplne podľa mňa iné čižmy. Áno, boli čierne, ale boli možno tak do polky stiehna. Mala si tam sponu a platforma bola úplne iná, ale hej, čierne boli, no. A čo sa týka rukavíc, tak si ich ani nemala vlastne na sebe. Mala si ich len ako taký doplnok, že ostali mi peniaze, tak som si ešte kúpila rukavice, no. No, ale mňala sa mi o to šlo. Nemala si ich ale zakomponované do outfitu. Ale to je to, jak kdybych ja videla teď tebe, asi teda tak prišla, tak také mi to řekneš, chápeš? Dívejte sa na mňa jako z toho mojeho pohľadu, tady ide o tohle. Neviem, ja by som to neriešila proste, ale tak akože chápem, keď ťa to ako hnevá, ale som to chcela nejako odargumentovať, že podľa mňa to vôbec nie, okolo tvojho outfitu ani nešlo. No, neviem. Ja si asi budu stáť proste za svým. Okej, okay, ja to rešpektujem. Erika, nech sa ukludní. A Simonka je stará vlčačka Petržalská, takže to nebolo by dobré. Ja jediná som to poňala ako splniť tému. Pretože ostatné baby to poňali tak, kúpme si všetky veci, proste čo sa mi zjedú do šatníka domov a čo vynosím,